Zuzane podnikanie len tak kvitne. Kto vie, či má aj podnikateľský účet zadarmo? No jasné, má. mBank. Majte ju aj vy. Založte si mKonto biznis, ktoré je navždy zadarmo. A teraz aj s bonusom až 100 eur. Nech vám podnikanie len tak kvitne. mBank. Veľké malé víťazstvá. Dôvod, prečo sa mu znova darí na pohovoroch. No preto second hand oblek od teba. Predajom na Vinted sa totiž život tvojich kúskov začína odznova. Len ich nafoť, nahraj a predaj bez poplatkov. Nenosíš to? Predaj to. Živnostníci. Transakčná daň je ako Everest. Zvládnite ho s podporou najväčšej banky a podnikateľským účtom navždy zadarmo. Budúcnosť je vaša. Slovenská sporiteľňa. Už 25 rokov vždy niečo nové. Aj vy sa